Počujem. Hej, otvorte nám, je to súdne! Čo je? Čo sa deje? Veri horí! Kto ste? Volám sa Jozef. Som tesár z Nazaretu a toto je moja manželka Mária. Vyše 2000 rokov starý príbeh o narodení Ježiša Krista po roku opäť ožil, a to na druhý sviatok Vianočný priamo v centre mesta. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Veľmi pekné to bolo. Super bol. Krásny. Neskutočne krásny. Bolo to veľmi pekné. Nikdy som nebol v tejto časti Slovenska a biblické predstavenie ma veľmi milo prekvapilo. Prevedenie biblického príbehu v podaní divadla teatrálnej skratky zaujalo stovky ľudí. Najviac sa mi páčil Ježiško, jak tam ležal. Bol dobrý, pekný, aj trochu aj napínavý. A čo tam bolo napínavé? Že ten kráľ mal jeden z nich, že mal čiernu tvár. Mojím darom je mirha, vzácny olej, ktorý symbolizuje vznešenosť Hospodinov. Betlehemský príbeh sa síce nemení, napriek tomu je vianočné predstavenie každý rok trocha iné. Tak minimálne bolo iné tým, že sa obmenili herci, pretože nám už starnú a to sme si uvedomili, že odkedy hráme, tak vlastne terajší pastier hral predtým pastieríka, takže vlastne my vidíme, ako tí herci nám odrastajú a zrazu menia aj tie svoje úlohy, tak možno na budúce už bude hrať aj sám Herodesa alebo kráľa. Zmenili sa aj kostýmy, jemne bola obmenená hudba, no predovšetkým dejisko predstavenia. V Levodskej bráne sa momentálne pracuje, takže snažili sme sa nájsť nejaký iný priestor a ukazuje sa, že ani tento priestor pred radnicou nie je zlý, dokonca aj počasie nám praje, že vyjasnilo sa nám, odišla hmla, takže že aj príroda mi nami naklonená dnes. Najkrajší príbeh o narodení Jezuliatka uzreli diváci v dvoch popoludnejších časoch, no a v jeho závere zaznela aj najznámejšia svetová koleda. Veď čo by to boli za Vianoce bez Tichej noci. Kristus.